Díky, že ťa. Kam za úvod po tretie? Fitchaker, Tomášov, nové videjka pre vás. Fitchaker, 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 Fitchaker. Ešte raz. Jo? Dobre, čo tu mám ešte raz povedať? Bude to so mnou ťažké, na to sa pripravte. Jo, a teraz k tomu času. Dúfam, že sa vám cvičenia budú páčiť a budete s nimi cvičiť. Dobre? Ja fakt neviem, čo tam mám povedať, proste súvislú vetu, napíšte mi to, ja to zopakujem a teda prečítam. Zabudla som text. Okay. Môžem sa ísť už napapať? Naše ráno, naše ráno, nakladali. Že si sme točili, ale v snehu sme točili. Tak to vyzerá, tak to bolo obyčajnejšie v kraťasoch a v zime sme točili. Áno, ja. V snehu, behal. Tielku. Tielku. Dobre, zahoď to, zahoď to, zahoď to. Mne to prestalo fungovať. Nevadí, nevadí. Dobre, poďme. Dnes mám rande so svojím mestom. Pochými hodky a izby vyvetrá. Budeme točiť nohy, zadok, nohy, zadok, nohy, zadok. No. Dobre, to dáme, tešíme sa. Čakaj, ja. Vyňame. Byť? Mám celý čas držať kontakt očný? Robím to dobre, tak to skúšam. Čau, priateľa! No, ideme teraz práve... Bude to zase trošku iné. Jaj, to vám mám ukázať leva. No dobre, tak my dve vám dáme leva. No, takže nádych. No, ja som si dal vegánsku verziu jeleného guláša, akurát s jelením mesom. No a ako na každú natačku ešte nás stále nenaučili, tak jeme pizzu zasa. Neberte si z nás príklad. Chápeme sa. chcel som ti niečo dať, ty si spýtal, že môžeš mi dať niečo? Dávam ti, a táto nie je osoplená, tak to ti dávam. Páči. Točíme, točíme a začal vám tu polievať trávnik, obliehal nám kamery. Babi by to aj prijali, ale my to nemôžeme. No a pustili nám tú vodu, čo pre nás bolo príjemné osvieženie. Vôbec nám to nevadilo. Akože závlaha sa pustila, to asi aby nám nebolo teplo. Všimnite si, ja tu držím akurát tú trysku a nás tu riadne oblialo v podstate všetkých. Takže sranda, voláme teraz správcom, aby nám toto vypli, aby sme vôbec mohli točiť, aby sme nemali mokré kamery a všetko. Once again, 3, 2, fancy. Čo chceš počuť? Neviem, čo mám vám k tomu povedať. Čaute všetci, na dneska sme skončili. Skvelá atmosféra. A prajme vám všetko dobre. Časný nový rok. Dneska mám dosť. Stačilo. A teším sa, keď sa uvidíme opäť na budúce. Bolo to perfektné. Díky, že ťa.